Pri prechode z Gruzie do Arménska ako by sme prešli nielen geopolitickú, ale i kultúrnu a časovú líniu. Aj písmo, i keď podobné, je úplne odlišné. Večer sme už na centrálnom námestí hlavného mesta Jerevanu. Tu už všetko žiari a pripomína metropoly ako Paríž, či možno viac Moskvu. Žije tu asi viac ako polovica obyvateľstva Arménska, ak nerátame milióny Arméncov rozutekaných po celom svete. Exkluzivitu a vysoké ceny napriek všeobecne veľmi chudobnej krajine dodávajú Jerevanu práve expatrianti z celého sveta. Vracajú sa sem i na niekoľkomesačné návštevy rodiny či hľadanie si neviest. Tak i v Jerevane, ako i iných usadlostiach Arménska sa preto nachádzajú obrovské sály reštaurácií zývajúce prázdnotou, čakajúce však na svadobné hostiny či kary pre zomrelých, keď sa schádza rodina z celého sveta. Ďalší deň ráno vyrážame na prehliadku mesta, zbúraného zemetraseniami a hlavne v 30. rokoch sovietmi, aby sa podvolilo architektonickému ideálu a socialistickému realizmu architekta Alexandra Tamaniana. Začíname však kaskádou, gigantickým schodiskom do neba z 80. rokov dožívajúcej sovietskej éry, ktoré dodnes nie je celkom dokončené. Kaskáda ukrýva vo svojich útrobách múzeum umenia. Z kaskády je krásny výhľad na mesto a aj na Ararat, ak nie je práve ukrytý v opare, tak to vyzerá asi takto. Schádzame okolo pamätníka Alexandra Tamaniana, architekta Nového Jerevanu, a prechádzame na námestie Slobody s budovou arménskej opery. Od opery a Labudieho jazierka začína grandiózna Severná Avenue, pretínajúca centrum a smerujúca k Araratu na juh od mesta. Ulica bola tesne pred dokončením rekonštrukcie na pripravované z té výročie arménskej genocídy Turkami v roku 1915. Odtiaľ toto je len kúsok na obrovské námestie Republiky v centre Jerevana s múzeom, vládnymi budovami. Národná galéria spolu s historickým múzeom Arménska. A pred múzeom tzv. Tancujúce fontány. Ruské námestie. Ďalej na juh je Ruské námestie s modernou budovou radnice Jerevanu a kúsok ďalej miestnemu oligarchovi patriaca fabrika na brandy, víno a vodku Noj Ararat a oproti na druhom brehu rieky Hrazdan Francúzom patriaca fabrika na koňak Ararat. Kostol a kláštor svätého Zargisa stál na brehu kaňonu rieky Hrazdan už od počiatkov kresťanstva v Arménsku a bol sídlom patriarchu. Zničilo ho zemetrasenie v roku 1679, no bol znova vystavaný v prvej polovici 19. storočia. Takto vyzerajú uličky starého Kondu, starého Jerevanu. Prechádzam aj do jedinej historickej štvrte, ktorá zostala v Jerevane, do tzv. Kondu, a nedivím sa, že sa Sovieti rozhodli celé mesto zbúrať a postavili urbanisticky takmer ideálne členené mesto. Aj tu pod vrškom starého Kondu, medzi novopostavenými modernými budovami, sa však žije tradičný obchodný život Orientu. A tiež sa tu pečie tradičný šašlík. A dokonca tu na ulici gravírujú tradičné arménske náhrobné stély kačkari.
Je nedeľa a tak kúsok na východ od centrálneho námestia sa konajú blžšie trhy. Predáva sa tu všetko. Staré knihy, použité, prípadne nové koberce, rôzne čačky, mačky, kožušiny, vyrezávané výrobky a obrazy. Dokonca predávajú aj chirurgické nástroje. Katedrála svätého Grigoria. Od trhu je to len kúsok modernej katedrále svätého Grigora Lusavoriča, zakladateľa kresťanstva v Arménsku. Katedrálu postavili k výročiu 1700 rokov od vyhlásenia kresťanstva za oficiálne náboženstvo Arménska. Hneď pri vchode sú relikvie svätého Grigora Lusavoriča, prinesené sem z talianskeho Neapola. Katedrála je najväčším arménskym kostolom vo svete s výškou 53 metrov a s kapacitou až 2000 veriacich. Večer zakončujeme s žranicou v kaukazskej reštaurácii. Nasledujúci deň ideme prenajatým taxíkom z Jerevanu na východ okolo pamätného oblúka básnika Jegiše Charenta, odkiaľ býva pekný výhľad na Ararat. Dochádzame do Garny, UNESCO pamiatky z 1. storočia nášho letopočtu. Je to jeden z najzachovalejších helénskych chrámov na svete, aj keď bol úplne zničený zemetrasením v roku 1679, kompletne bol znova postavený z rozvalín v roku 1974. Chrám sa nachádza nad priepasťou rieky Azat s čadičovými stenami, ktorá je chránená UNESCO. Pokračujeme kaňonom rieky Azat a ideme ku skalnému kláštoru Gegard. Gegard. Kláštor Gegard bol založený svätým Grigoriom Lusavoričom vo 4. storočí. Pôvodne sa volal Airivang, teda kláštor v jaskyni. Neskôr v 1215 roku bol postavený hlavný chrám a pre kláštor sa začalo užívať pomenovanie Gegardavang, čo znamenalo kláštor kopie, pretože tu bola uchovávaná posvätná relikvia, kopia, s ktorou bol prebodnutý Kristus na kríži. Mníši tu žili v kopkách vysekaných v skale. Podobne v skale je vytesaných aj niekoľko chrámov. Gegard bol sídlom vzdelanosti a pútnym miestom.
My sme tu mali možnosť zažiť živý arménsky chorál. Prechádzame ešte ďalšie kopky, kde boli mnísi zatvorení celé roky v tme a v stiesnenom priestore. Lúčime sa s Gegardom, posilnení skvelými koláčmi a mierime späť do Jerevanu. Jerevanské hlavné nádražie. Táto budova z roku 1956 je krásnym príkladom socrealistického staviteľstva. Пили водочку, нахваливали, да сердечками оттаивали, поудобнее устраивались. Да ты не стой, садись, а не хочешь, тогда гуляй. Ну-ка семечек подсыпай. Znova sadáme do taxíka a popod zamračený Ararat ideme do kláštora Khor Virab. Kláštor leží tesne na úpätí Araratu, ktorý za pekného počasia je tu takto vidieť. My sme mali zamračené. V oblakoch nič nevidno. Kláštor Khor Virab je postavený na mieste, kde v 3. storočí stála väznica, v ktorej bol 13 rokov zatvorený svätý Grigorij Lusavorič, predtým, než obrátil arménskeho kráľa Trdata III. Na kresťanstvo, ktoré sa vtedy stalo oficiálnym štátnym náboženstvom. Tak sa Arménsko stalo prvým kresťanským štátom na svete. Najprv v 4. storočí tu bola postavená len malá kaplnka a až v 16. až 17. storočí kláštor dostal dnešnú podobu. V jednom z kostolov je aj vchod do kopky svätého Grigorija Lusavoriča, kde prežil 13 rokov väzenia. Ešte pár pohľadov na kláštor Khor Virab, Ararat, ktorý je v oblakoch, a tiež vykopávky starého hlavného mesta Arménska, ktoré tu ležalo. Pri pamätníku odbojára za arménsku nezávislosť od Turkov Gevorga Chauscha kujeme ďalšie plány. Potom sa vraciame do Jerevanu. Metrom, kde je zákaz fotiť, sa vraciame do centra a oddávame sa kulinárskym radovákam. Suflaky a humus.
Potom ideme na námestie Republiky obdivovať tancujúce fontány. Traîné par la foule qui s'élance et qui danse une folle farandole, je suis emporté au loin. Ďalší deň ráno preplnenou maršrutkou ideme do arménskeho Vatikánu, mesta Vagarshapad, s katedrálou Ečmiadzin. Vstup do katedrály. Kostol Archaniela Gabriela. Hlavný vchod do Ečmiadzinskej katedrály. Katedrála v Ečmiadzine bola podľa tradície postavená okolo roku 301 až 303 na mieste, kde mal zjavenie Krista svätý Grigori Lusavorič. Odtiaľ pochádza aj názov, ktorý znamená miesto, kde zostúpil Boží syn. Týmto je jednou z najstarších kresťanských katedrál na svete. No už v roku 363 bola katedrála úplne rozborená Peržanmi. Potom bola opakovane stavaná a plundrovaná Mongolmi a Peržanmi a naposledy podstatne rekonštruovaná v 17. storočí. A tiež rekonštrukcie prebiehali teraz počas našej návštevy. No Ečmiadzin, či už rozborený alebo vystavaný, bol vždy symbolom arménskej nezávislosti, slobody a národného kresťanského povedomia. Súčasťou katedrály je aj múzeum, v ktorom je najvzácnejším exponátom kopia, ktorá prebodla Krista na kríži. Sú tu tiež vystavené ďalšie relikvie a votívne predmety. Po krátkom presune maršrutkou sme pri ďalšej UNESCO pamiatke. Chrámu Zvarnosť. Katedrála Zvarnoc, pôvodne postavená v roku 652 ako jedinečné architektonické dielo a pravdepodobne najvyššia budova tej doby s inovatívnou konštrukciou kupoly dosahujúcou výšku až 49 metrov. Katedrála Zvarnosť však bola približne v 10. storočí zrúcaná a zabudnutá až do vykopávok začiatkom 20. storočia. Je tu aj malé múzeum s vykopávkami a rekonštrukciami stavby.
Múzeum písomníctva. Vraciame sa do Jerevanu a ideme do Múzea písomníctva Mate-Nadaran. Múzeum Mate-Nadaran má vo svojich zbierkach vyše 17 000 exemplárov starých kníh a okolo 30 000 ďalších dokumentov. Ide o jednu z najrozsiahlejších zbierok starých kníh a sú preto chránené UNESCO. Večer sa opäť oddávame kulinárskym radovánkam. Falafel šalát ako príloha, možné predjedlo, salát ako predjedlo. To je libanonský tabule a môj falafel. Gúrača, čo také niečo. To je hovedze, dáva pork. Tak na ďalšie cestovateľské zážitky. Na Armaňak. Nasledujúci deň sme si zakúpili celodenný výlet s cestovkou do kláštora Tatev. Cez kaňon rieky Amighu s červenými skalami prichádzame ku kláštoru Noravang. Kláštor a kostol Noravang. Kláštor Noravang bol založený začiatkom 13. storočia. Noravang znamená nový kláštor a v kláštore sú dva hlavné kostoly. Kostol svätého Jána Krstiteľa, klasický temný arménsky kostol bez akýchkoľvek okrás vnútri. Druhý kostol je dvojposchodový kostol Matky Božej. Kým dolná časť je typická, temná, horný chrám na poschodí je presvetlený otvorenou kupolou. Na poschode vedú dosť krkolomné úzke schody. V kláštore je niekoľko krásne vyrezávaných kačkarov a malé múzeum. Pokračujeme cez juhovýchod krajiny a počasie sa nám horší. Valí sa na nás hmla. Obedujeme v stanici kabinkovej lanovky a hmla je už úplne nepriehľadná. Takto vyzerá Tatev monastery na modely. A takto presne vyzerá v skutočnosti. Je to veľká škoda, lebo ideme najdlhšou lanovkou na svete ponad krásne a hlboké údolie rieky Horotan na skalný výbežok s kláštorom Tatev. Kláštor Tatev, založený v 9. storočí, hral významnú rolu ako ekonomické, politické, spirituálne a kultúrne centrum oblasti. Za stenami kláštora sú 3 kostoly, knižnica, jedáleň, mauzóleum a ďalšie budovy, ktoré v 14. a 15. storočí slúžili jednej z najprestížnejších univerzít Arménska a výukou vedy, náboženstva, filozofie, kaligrafie a prepisovania kníh sa tento kláštor zaslúžil o zachovanie arménskej kultúry v pohnutých historických dobách vlastne až dodnes.
Cestou z kláštora Tatev sa ešte zastavujeme na nálezisku Karahu. Ide o viac ako 200 až vyše 2 metre vysokých kameňov v radách za sebou a s centrálnym kruhom, podobne ako v anglickom Stonehenge. Historici odhadujú vek stavby na 7000 rokov. Asi 80 kameňov má na hornom okraji vyvrtané diery priemeru asi 5 cm. Usudzuje sa, že diery v kameňoch slúžili na pozorovanie hviezd a slnka. V centre je kruh kameňov priemeru 45 metrov, ktorý obkolesuje dutinu z navršených veľkých kameňov zasypaných drobnejšími. Mohlo by ísť o hrob či o iné kultové miesto. Celý tento nález je veľkou záhadou. Nasledujúci deň podnikáme výlet k jazeru Seva. Zjednávame si cestu za Šotom veselým chlapíkom so starou Audinou, pre ktorého nie je nič nemožné. Kačkary. Čiže náhrobné kamene. Ideme do mestečka Norátus, kde v cintoríne na ploche vyše 7 hektárov je viac ako 1000 kačkarov. Kačkári sú vlastne gravírované kamenné stély. A pokračujeme ďalej za Šotom. Один стакан еле-еле успел выпить, он, захуярил где-то 5 стакан. Ёханый баба, да ты что, сумасшедший, что ли, а? 2 девушки приехали из Польши. Да. Еще один, это финляндец. Он уже пьяный такой пришел. Вот девушки, вот он в середине сидит, девушки рядом. Девушки вот так. Вот так. Он говорит: нихуя, я хочу стриптиз. И у него пиво, да? Да. Он пьет, давайте, девушка, давайте. Давай, отсывай. Prerušujeme skvelé príhody Ašota a zastavujeme pri kláštore Hazravang na južnom brehu jazera Seva. Kláštor bol vystavaný v 8. až 12. storočí, neskôr bol zničený zemetrasením a potom znova obnovený. V okolí kláštora sa nachádza tiež niekoľko kačkarov. A zase ideme ďalej za Šotom. Отсюда вы можете рыба, там барбекю. Можно покушать рыбу. Очень хорошая, да, очень. Najprv zastavujeme v malom súkromnom pivovare, Если хотите, запишите. СССР, пиво не будем? Alanovi tu Ašo ponúka lianu za nevestu. Смотри, какая красавица. Občerstvený pivom pokračujeme na barbecue. Iba pre nás. Когда ему будет 70, блин? Суп? Что это гуашем? Можно? Что там? Потому что пчелка не видим. Видишь, только желтые воду. Хаш? Ноги горят. Смотри, ноги горят. Видишь? Да. Как называется эта рыба? Рыба сига. Сига. Что, уже ракеты рыба есть? Хлеб там просишь? Да.
A opäť presun. Prichádzame na poloostrov s kláštorom Sevanavang, postaveným koncom 9. storočia. Kláštor stál pôvodne na ostrove, no Stalinové odvodňovanie jazera Sevan znížilo hladinu o 19 metrov a tak teraz kláštor stojí na poloostrove. Kláštor bol veľmi prísny, pretože tu boli odsunutí mníši z Čmiadzinu, ktorí nejako zhrešili. Poloha kostolíka na poloostrove je veľmi romantická, s výhľadmi na jazero Sevan a okolité vysoké hory. Oblaky dávajú jazeru Sevan mystickú atmosféru. Vraciame sa na náš hostel a dojedáme raky. A radšej hostina s pohárikom vína v koniakovom pohári Arménia. Tak, haló, jak študuješ? Pôjde s domovom. Super, tak to som spal na zemi. Prosím pekne. Nasledujúci deň ráno ešte krátka prechádzka po Jerevane. Prezeráme nový komplex Katolikosa s jediným starým sovietmi zachovaným kostolíkom z 13. storočia v Jerevane. Kostolík Katolike z 13. storočia, najstarší kostol v Jerevane. A znova s kamarátom Ašotom sadáme do jeho starej Audiny a opúšťame Jerevan smer sever a do Gruzínska. Zastavíme v Cagadzore, horskom stredisku nedaleko od jazera Sevan, kde sa za sovietskej éry rekreovali spisovatelia. V Cagadzore je tiež starý kláštor Kečaris z 11. storočia, ktorý bol v 13. storočí významným strediskom vzdelanosti. Kláštor Kečaris zničilo však silné zemetrasenie a novopostavený bol až v roku 2000. Kláštor tvoria 3 kostoly, svätého Grigoria, svätého Kríža a katedrálny kostol. Na svahov nad kláštorom je Lyžiarske stredisko, jediné v Arménsku. Pokračujeme ďalej na sever. Это самый длинный туннель. Сколько километров? 3 километра. Cez 3-kilometrový tunel, cez Dilijan a ďalej do Vanadzoru. Vo Vanadzore pauzu pre poruchu auta využívame na návštevu tzv. Čierneho kostola. Je to moderný, novopostavený kostol asi pred 100 rokov. Pokračujeme ďalej na sever Arménska, najprv cez kaňon rieky Pambak a potom cez ešte divokejší kaňon rieky Debet. Zastavujeme pod zrúcaninou kláštora Kobair Kaďal sa tu plahočíme. a stenou kaňonu šliapeme na horku kláštoru. Kláštor Kobair bol postavený v 12. storočí. Vo zvonici sa tu nachádza posvätný prameň. Я кавказский парень интересный, и веселый, и серьезный, и честный.
Kláštor práve rekonštruovali. Kobaer sa stal v 13. storočí vazalstvom Gruzínska a preto sa vnútri kostola nachádzajú fresky. Hneď za kláštorom je akási čadičová jaskyňa s prameňom a je odtiaľto pekný výhľad na kaňon rieky Debet. Pokračujeme ďalej a ráz krajiny dostáva ponurý charakter pre fabriku na spracovanie medi Valaverdy. Fabrika na meď na špičke kopca. Okrem spracovania medi tu vidíme aj spracovanie ovocia v miestnej samohonke. No čo, ochutnáte? Prvá cena slepota. Kláštor v Sanahíne. Valaverdy je jedna z najvýznamnejších arménskych stredovekých pamiatok, kláštor Sanahin, chránený UNESCO. Prvé zmienky o kláštore v Sanahine sú z 9. storočia a v priebehu ďalších 1000 rokov až doteraz ho tvorí komplex asi 20 kostolov, refektárov, zvoníc a hrobiek. Valaverdy je aj pekný most kráľa Tamary, ktorý viedol cez rieku Debet ku kláštoru Sanahin vysoko na útese nad riekou. Most slúžil takmer 800 rokov, no lanovka nad mostom vyzerá žalostne už po 30 rokoch. Ani desná scenéria mesta Valaverdy nám nebráni nemyslieť na naše žalúdky. Rozhodujeme sa urobiť si dnes niekde cestou šašlík. Tak hurá na nákup. 2 kilo. Koľko je to? 5000. Večer ešte stíhame len pár kilometrov vzdialený kláštor Hagbat, ďalšiu UNESCO pamiatku. I keď už dovnútra kostolov sa nedostávame, i zvonka pôsobí komplex majestátne a dýcha na nás svojimi 10 storočiami pri súmraku tajomnou atmosférou zašlých vekov. Len pár kilometrov pred gruzínskymi hranicami sa ubytovávame v motoreste nevalnej kvality a rozbiehame rozlúčku s Arménskom a našim drugom Ašotom. Наливай! Здесь надо пить водку. Lebo В общем, 4 штук. Вообще, коммунисты пили этот хуя. Вот у нас очень пьют, но я встретил хороших людей. Я, слава Богу, что Бог всегда мне на дорогу послал хороших людей. Давайте так выпьем за хороших людей. И я тебя уважаю как друга, братья. Мы сидим за столом. Я еще пил с ними утром. Я ему должен называть дядя. Дядя Вова! Смотри! Так,
какого? Из Бутылку с собой возьму. райского яблока. Вино из гранатной яблоки. Вам нравится? Как Богородица. Дорогая Мария, я пью для вашего здоровья. Вот мой муж Вова очень хороший человек, от души, чисто от души. Бог с вами. Спасибо. На здоровье. Мой отец очень хороший человек. Я пью за моего отца. Але я пью, они пьют. Ты потерял телефон. О, здравствуй. Прихожу, ну чё, говорю, блин, честное слово, пили 4 литра. Каждый 4 литра. За тех, которые пошли мир иной. Давайте выпьем. Мы тоже будем. Слава Богу, я буду молиться, как Бог сказал. Я буду молиться за вас. Я буду молиться, чтобы вот на моем пути вот так длинный идет, что вот всегда хороший будет.